Naša kačka dneska ide niečo rozbiť. Tak poď. Ešte ju potrebujeme. Nie. Oh my god. Pozrite sa, aké pekne čisté je to. Ani jedna vec nie je na zemi. No skôr je, vidíš? To nič není, OK. Ok, a teraz toto si necháme. Dobre. Čo? No, že si tu vecičku tu, ne? OK, ale ja niečo hľadám. O tam vnútri bola taká biela vec. Tá palička, vieš. Peklo. Peklo. To je niečo odletelo. Ideme po našu kačku. Škočka. Takže. Na čo sme to rozbili? Takže, teraz skončíme videjko a kačku dáme do bazénika. Nie. Zle to robíš. Ja nechcem zabiť. Ale ja áno. Nemám vedieť, tak čau.